Ahoj, ja vás vítam pri počúvaní alebo sledovaní ďalšej epizódy podcastu Ťažké časy. Dnešný prípad zasahuje až do 20. storočia, kedy vyšla najavo skutočná pravda. Bol to prípad, ktorý vzal viktoriánsky svet útokom a inšpiroval okrem iných aj Charlesa Dickensa a Artura Conana Doyla k napísaniu príbehov o tajomných zločinoch. Upozorňujem však, že obeťou zločinu v tomto prípade sa stalo malé dieťa. Preto, ak patríte k ľuďom s citlivejšou povahou, zvážte prosím počúvanie tejto epizódy. Náš príbeh začneme tentoraz na jeho konci, a to 10. apríla 1944, kedy v Zotavovni alebo v dnešnej súkromnej nemocnici Loreto na Albert Road v Stratfielde na predmestí Sydney zomrela istá slečna Ruth Emily Kay. Dňa 11. apríla The Sydney Morning Herald oznámil, že mala byť spopolnená v nedalekom krematóriu a pochovaná na cintoríne Rockwood. Len 2 mesiace predtým oslávila svoje sté narodeniny, na počesť ktorých dostala fľašu šampanského, gladioli a telegram s gratuláciou od generálneho guvernéra. Narodeniny sprevádzala veľká oslava. Po jej smrti nekrológi chválili jej ošetrovateľskú činnosť a nezištnú starostlivosť o pacientov počas mnohých rokov v inštitúciách, ako je Lazaret Home pre malomocných v Little Bay, alebo jej prácu učiteľky pre dievčatá na dievčenskej priemyselnej škole Paramata. Mnoho rokov strávila ako vedúca domova sestier v Maitlande. Podľa článku The Sun sa len od svojich 99. narodenín slečna vzdala pravidelnej nedeľnej návštevy v kostole a účasti na vonkajších spoločenských aktivitách. Noviny ďalej informovali, že navštevovala anglikánsky kostol svätej Anny na Homebush Road. Ďalej uvádzali, že Emily Kay sa narodila v Devonshire v Anglicku a pochádzala z veľkej rodiny. V 60. rokoch 19. storočia cestovala a usadila sa v Austrálii, a napokon sa v 40-ke vyučila za zdravotnú sestru. Až mnoho rokov po jej smrti bol odhalený šokujúci skutočný príbeh o minulosti Ruth Emily Kay. Samuel Saville Kent, narodený v roku 1801, bol synom prosperujúceho výrobcu kobercov Samuela Lucka Kenta, ktorý podnikal v London Hill. Jeho matka bola dáma neznámeho mena s priezviskom Saville a bola to dcéra vlastníkov nehnuteľností v Colchestri, Essexe. Okolo roku 1826 sa stretol s Mary Ann Windus, dcérou Thomasa Windusa, bohatého staviteľa z Bishopsgate Street v Londýne. Vzali sa v St. John's Church 8. júna 1829. Usadili sa v Artillery Place vo Finsbury Park. Jednou z ich dcér bola už spomínaná Ruth Emily Kay. V skutočnosti sa narodila 6. februára 1844 v Sidmonte v Devone v Anglicku ako Constance Kent. Bola 5. dcéra a 9. dieťa Samuela Savilla Kenta, inšpektora pre ministerstvo vnútra, a jeho prvej manželky Mary Ann, ktorá zomrela niekoľko rokov po jej narodení, v roku 1854. Po smrti jej matky sa jej otec oženil s ich guvernantkou. Zakrátko do rodiny pribudli malé deti, čo viedlo k žiarlivosti medzi staršími deťmi na uprednostňovanie ich mladších nevlastných súrodencov. Rodina sa usadila v Road Hill House, nedaleko Frome, na hranici Wiltshire a Somerset. A Constance, nahnevaná na svoju nevlastnú matku, sa pokúsila utiecť. To sa jej však nepodarilo a namiesto toho ju poslali do internátnej školy v Beckinston, ktorú viedla slečna Scott s asistentkou slečnou Williamson. Ale jednej letnej noci z 29. na 30. júna 1860, keď bola druhá pani Kent vo vysokom štádiu tehotenstva so svojím štvrtým dieťaťom, rodinou otriasla tragédia.
takmer štvorročný nevlastný brat Constance, Francis Saville Kent, zmizol zo sídla svojho otca na Road Hill House v dedine Road vo Wiltshire. Keď opatrovateľka Elizabeth Gough o 7.15 nahlásila nezvestnosť dieťaťa pani Kent, začalo sa pátranie. Netrvalo dlho a prišli na to, že dieťa bolo v noci unesené zo svojej izby a ešte v to ráno ho našli s podrezaným hrdlom vo vonkajšej toalete v záhrade Kentovho rodinného domu. Malý Francis bol stále oblečený do nočnej košele a zabalený v prikryvke. Mal bodné rany na hrudi a rukách. Smrteľným zranením sa očividne stala hlboká rezná rana na krku, ktorá bola vedená takou silou, že takmer oddelila hlavu od tela. V dome nebolo ani stopy po krvi, ale okno v salóne bolo otvorené napriek tomu, že ho sluhovia minulú noc zatvorili. Vyšetrovanie preukázalo, že udalosti sa zbehli takto. Pán a pani Kentovi spali v izbe na druhom poschodí s malou dcérkou v postielke. Na druhej strane odpočívadla bola detská izba, kde spal Francis, ročná dcérka a Elizabeth Gough. Na tom istom poschodí bola aj 16-ročná Constance a 15-ročný William v oddelených izbách, ktorí boli v tom čase doma z internátnych škôl. Izby na najvyššom poschodí obývali chyžná a kuchárka. Prvé slnečné lúče sa práve objavovali nad obzorom v skorých hodinách letného rána. V elegantnom gregoriánskom dome v dedinke Road bolo všade ticho. Vážená rodina Kentových, 9 členov rodiny a 3 služobníci, všetci spali vo svojich posteliach. Alebo to tak vyzeralo. Hodinu po polnoci rodinný novofunlandský pes, známy tým, že reagoval na najmenší podnet, nahlas štekal, ale nikto tomu nevenoval ani najmenšiu pozornosť. Obyvatelia Road Hill House tvrdo spali. Až v sobotu, krátko po 5 hodine ráno, sa Elizabeth Gough, 22-ročná pestúnka rodiny, ktorá sa starala o 3 najmenšie deti, zobudila a všimla si, že jedno z detí, takmer štvorročný Samuel Kent, nie je vo svojej postielke na druhej strane izby. Gough si neskôr vybavila, že na vankúši a matraci v postielke ostal otlačok chlapcovho tela, ako by ho kto si odtiaľ iba jemne vybral. Slečná Gough nebola príliš vystrašená, pretože pani Kent často v noci prišla, vzala z postielky svojho syna a vrátila sa s ním do svojej veľkej postele. O hodinu neskôr Gough vstala, obliekla sa a išla do izby pani Kent, aby sa spýtala, či má vziať Francisa. Ale pani Kent po dieťa v noci neprišla. Nastalo horúčkovité hľadanie. V dome nebolo po dieťati ani stopy, ale v salóne sa našlo otvorené okno. Samuel Kent, ktorý sa obával, že jeho syn bol unesený, sa rýchlo obliekol a odišiel na policajnú stanicu v Tunbridge. O 8:00 sa začalo rozsiahle prehľadávanie pozemku, pričom Samuel Kent ponúkol odmenu 10 libier, dnes v hodnote približne 650 libier, každému, kto nájde jeho najmladšieho syna. Čoskoro bol v dedine vyhlásený poplach. Všetci dedinčania sa zhromaždili a začali pátrať po nezvestnom dieťati. Menej ako hodinu po začatí pátrania dvaja miestni muži, obuvník William Ned a farmár Thomas Benger, otvorili dvere toalety pre služobných uprostred hustých kríkov naľavo od veľkej štrkovej cesty smerom k domu. Dvaja muži nazreli dovnútra a na podlahe uvideli kaluš krvi. Benger zdvihol veko záchodu a v tme uvidel niečo, čo vyzeralo ako prikryvka. Keď sa natiahol, aby to zdvihol, zistil, že je nasiaknutá krvou. Asi 2 stopy pod sedadlom toalety, na drevenej doske, ktorá čiastočne blokovala zostup do jamy pod ňou, ležalo telo Savilla Kenta.
Keď Ben Grist vyhol chlapcovo telo z toalety, odhalilo čistý rez na krku. Skoro mu spadla hlavička, povedal neskôr Nat. Banger povedal. Mal porezané hrdlo a krv mu stekala po tvári. Ale vyzeral celkom pokojne a mal zatvorené oči, ako by spal. V čase, keď muži priniesli telo späť do domu, sa Samuel Kent vrátil z Stourbridge s políciou. Na prvý pohľad bolo jasné, že pôjde o vyšetrovanie úmyselnej vraždy, spáchanej jednou alebo viacerými osobami. Tak sa začal jeden z najdramatickejších prípadov vrážd v britskej histórii. Zločin, ktorý inšpiroval viktoriánskych autorov Wilkieho Collinsa, Charlesa Dickensa a Artura Conana Doyla. Hrozná vražda Sevilla Kenta vyvolala národnú hystériu, v neposlednom rade kvôli intenzívnym verejným špekuláciám a fámam o živote za zatvorenými dverami tohto váženého domu v pokojnom vidieckom Wiltshire. V priebehu niekoľkých dní po objavení tela malého chlapca sa medzi obyvateľmi začali šíriť zvesti o šialenstve a cudzoložstve. Vyšetrovanie vraždy najskôr viedol miestny superintendant John Foley, ktorý mal práve 64 rokov. Mal podozrenie, že chlapca zabila pestúnka Elizabeth Gaff, pretože sa domnieval, že je nemožné, aby Sevilla uniesli bez jej vedomia. Uskutočnilo sa kontroverzné vyšetrovanie, v ktorom koronér najprv obmedzil svedkov na služobníkov domu, policajtov a lekárov. Bolo potrebné, aby porota trvala na vypočutí samotnej rodiny. Vyšetrovateľ vypočúval však iba Constance a jej brata Williama. Pán a pani Kentovi neboli nikdy oficiálne vypočúvaní. Foleyho teória bola takáto. Savile Kent sa prebudil a videl neznámeho muža s pestúnkou v posteli na druhej strane izby. Aby chlapca umočali, milenci ho udusili. Polícia už vedela, že ten malý chlapec je výrečný, pretože samotná Gav im povedala, že chodí do izby svojej mamy a o všetkom jej rozpráva. Polícia vo Wiltshire bola presvedčená, že milenci potom zohavili telo, aby zamaskovali príčinu smrti. A dokonca sa domnievali, že milencom pestúnky v tú noc bol samotný pán domu Samuel Kent. A tak v útorok 10. júla 1860 večer miestni sudcovia súhlasili s teóriou polície a nariadili im zatknúť Elizabeth Gaff. Rýchlo sa šírili klebety, že sa priznala, pričom Samuela Kenta označila za vraha a ju za jeho spolupáchateľa. No v skutočnosti nič také neurobila. Čoskoro ju museli prepustiť pre nedostatok dôkazov. V to ráno vplyvné národné noviny Morning Post zosmiešnili snahu wiltshireskej polície nájsť vraha a vyzvali najskúsenejších detektívov, aby prípad prevzali. V úvodníku Morning Post trval na tom, že, citujem, práve bol spáchaný zločin, ktorý pre záhadu, komplikovanosť pravdepodobnosti a ohavnú skazenosť nemá v našich registroch trestov obdobu. Bezpečnosť rodín a posvetnosť anglických domácností si vyžadujú, aby táto záležitosť nikdy nebola odložená, kým nebude posledný tieň v jej temnom tajomstve zahnaný svetlom nespochybniteľnej pravdy. Koniec citácie. 14. júla sudcovia z Wiltshire podľahli tlaku verejnosti a napísali ministrovi vnútra, aby požiadali, aby bol do Road Hill House vyslaný detektív, ktorý by prípad vyšetril. A tak bol 45-ročný detektív-inšpektor Jonathan Jack Witcher vyslaný, aby zločin vyšetril. Jonathan Witcher bol jedným z pôvodných členov detektívneho oddelenia, ktoré bolo založené v Scotland Yarde v roku 1842. Charles Dickens o ňom napísal, že je rezervovaný a neustále zamyslený, ako by sa zaoberal hlbokými aritmetickými výpočtami. A že je silnejší, ale nižší než jeho kolegovia.
Witcher mal 5 stôp a 8 palcov, bledú pokožku posiatu jazvami po kiahňach a modré oči. Mal sa stať prototypom každého zdržanlivého, analytického, fiktívneho detektíva od toho dňa až do dnes. Od seržanta Kaffa v diele Wilkieho Collinsa Mesačný kameň až po nezameniteľného inšpektora Frosta od Davida Jasona. Počas Witcherovho vyšetrovania sa na povrch dostali skutočné rodinné tajomstvá a záujem verejnosti bol stále silnejší. Ukázalo sa, že prvá manželka Samuela Kenta, Mary Ann, bola šialená. Mala najmenej 10 detí, ale jej pribúdajúce tehotenstvá si vyžiadali daň v podobe zlého psychického stavu a možného rozvinutia psychickej poruchy. K zdraviu prvej pani Kent zďaleka neprispelo to, že 4 alebo 5 z jej detí zomreli do roka od ich narodenia. Samuel Kent bol pochopiteľne znepokojený starostlivosťou o svoje deti, a tak pri narodení jeho 9. dieťaťa, dcery Constance, v roku 1844, si Kent najal guvernantku. Bola to Mary Drew Pratt, nízka, atraktívna, sebavedomá mladá žena. Sotva o 4 roky neskôr, v roku 1848, jeden zo šéfov Samuela Kenta vyzval, aby sa presťahoval a aby tak unikol množiacim sa klebetám o jeho životných podmienkach. Muž s psychicky chorou manželkou, ktorý čoraz viac očividne uprednostňuje guvernantku, vytvára trojuholník, ktorý má isté paralely s románom Charlotte Bronte Jane Eyre, ktorý vyšiel iba rok predtým. Rodina sa teda v nasledujúcich 4 rokoch dvakrát presťahovala, až napokon 5. mája 1854, alebo ako udávajú niektoré ďalšie zdroje, v roku 1852, zomrela vo veku 44 rokov prvá pani Kent. Ako príčina smrti bolo uvedené upchatie čriev. O 15 mesiacov neskôr sa Kent oženil s guvernantkou Mary Drew Pratt, ktorá mu porodila ďalšie 3 deti. Medzi nimi aj nešťastného Sévila. Mary bola v 8. mesiaci tehotenstva so 4. dieťaťom, keď Sévila zavraždili. Prihlásil sa svedok, ktorý trval na tom, že kým prvá pani Kent bola ešte nažive, Samuel už vtedy udržiaval pomer s rodinnou guvernantkou slečnou Pratt. Niektorí dedinčania opísali Kenta ako arogantného muža so zlou povahou, ktorý bol k svojim služobníkom buď hrubý, alebo lascívny. Jeho domom skutočne prešlo viac ako 100 zamestnancov. Vyšetrovateľ sa rozhodol vypočuť všetkých bývalých členov služobníctva, ktorých dokázal vypátrať, a po vypočutí všetkých súčasných služobníkov došiel k záveru, že sa ich výpovede zhodujú najmä v tom, že dve staršie deti očividne nedostali od rodičov rovnakú priazeň ako ich mladší súrodenci. Týkalo sa to najmä Constance, o ktorej sa dalo povedať, že bola veľmi nahnevaná. Po rozhovore s Constance bol stále viac presvedčený, že má so smrťou nevlastného brata viac spoločného, ako hovorila. Problém bolo nájsť dostatok nespochybniteľných dôkazov, ktoré by to dokázali. Witcher prepustil Samuela Kenta z pozície podozrivého. Nepodozrieval ani Williama Nutta, jedného z dvoch mužov, ktorí objavili telo Sévila, o ktorom niektorí miestni tvrdili, že bol milencom pestúnky Elizabeth Caff. O nevine pestúnky bol vyšetrovateľ takisto presvedčený. Telo Sévila Kenta pochovali v piatok, 6. júla v rodinnom hrobe v East Colston. Na prekvapenie a zdesenie miestneho obyvateľstva Witcher podozrieval 16-ročnú dcéru Samuela Kenta, Constance. Avšak v spoločnosti viktoriánskej éry bolo takmer nemysliteľné, aby pokorný detektív podozrieval a zapletal do tak odporného prípadu jemné mladé dievča z váženej strednej triedy. A predsa to urobil z dobrého dôvodu. Samotnému Witcherovi sa však ľudia v tom čase posmievali.
Witcher znovu vypočúval služobníctvo a od služky zistil, že v pondelok po zločine ju Constance oslovila, keď pripravovala bielizeň na pranie. Constance požiadala o svoju nočnú košeľu s tým, že si niečo zabudla vo vrecku. Keď zistila, že jej nočná košeľa je už pripravená na pranie, medzi podobnými vecami, požiadala slúžku, aby jej priniesla pohár vody. Kým sa slúžka vrátila, košeľa aj slečna Constance boli preč. Witcher sa domnieval, že Constance odvrátila pozornosť slúžky, aby mohla košeľu odniesť do svojej izby, keďže už zistila, že je na hromade oblečenia určeného na pranie. Zistil, že Constance mala príležitosť vziať z koša na bielizeň nočný odev, aby mohla povedať, že sa jej nočná košeľa stratila pri praní, a lesť využiť proti miestnej žene, ktorá im prala oblečenie. Vyšetrovateľ predpokladal, že vrahom môže byť iba niekto, kto dom a jeho okolie dobre poznal a jeho oblečenie bude niesť známky krvi. Nočné košele ostatných obyvateľov domu, vrátane služobníctva, boli čisté a nenašli sa žiadne ďalšie kusy krvavého oblečenia, ktoré by patrilo niektorému z obyvateľov domu. To vrhlo podozrenie na Constance, ktorej nočná košeľa sa nenašla. Hoci to neboli priame dôkazy, stačili na to, aby sudca nariadil zatknutie Constance. Witcher dostal 7 dní na prípravu obžaloby voči nej. Ak očakával, že sa mladé dievča pri výsluchu zrúti, veľmi sa mýlil. Constance, ktorej otec pán Kent okamžite našiel obhajcu, energicky odmietala svoju účasť na zločine a dookola opakovala svoje tvrdenie o tom, že tej noci neopustila svoju izbu. V 5-stranovom liste komisárovi zo Scotland Yardu Witcher vysvetlil dôvody svojich podozrení. Uviedol Constancinu fyzickú silu, skutočnosť, že spala sama vo vlastnej izbe a že toaletu predtým používala ako úkryt. Constance bola určite dosť silná, fyzicky aj psychicky, na to, aby zabila svojho nevlastného brata, pretože zdá sa, že mala veľmi silného ducha. Uzavrel Witcher. Keď sa prípad 27. júla dostal pred sudcov, dôkazy boli také slabé, že sa tomu mnohí v publiku otvorene smiali. Hoci Constance nebola oslobodená spod obžaloby, bolo zrejmé, že obvinenie proti nej neobstojí. Bola prepustená na kauciu a prípad bol neskôr odložený. Reakcia v novinách bola súcitná s Constance a Witcher bol silne skritizovaný. Jeho povesť sa už nikdy nezotavila. Nočná košeľa sa nikdy nenašla a Witcher sa vrátil do Londýna. Tento prípad je klasickou ilustráciou toho, ako včasné vyšetrovanie výrazne riadili sudcovia a vplyvu, ktorý mohli mať dobre situovaní ľudia na miestnych policajtov. A tiež poukazuje na dôležitosť okamžitého prehľadania a vypočúvania celej domácnosti na mieste činu bez ohľadu na sociálne postavenie. Witcher krátko po návrate do Londýna odišiel z funkcie vyšetrovateľa z dôvodu podlomeného zdravia. V skutočnosti sa však nedokázal spamätať z verejnej hanby a stratil svoju vážnosť v policajných kruhoch. Pred svojim odchodom svojmu priateľovi povedal, citujem, pravdu sa dozvieme, až keď sa Constance Kent prizná. Koniec citátu. Guvernantka Gaff, ktorá bola publicitou prípadu negatívne ovplyvnená, potom odišla do susedného mesta, zamestnala sa ako krajčírka a vydala sa 24. apríla 1866 v St. Mary Newington v Surrey za obchodníka s vínom Johna Cockburna. Kvôli pozornosti, ktorú jeho rodina dostávala, Samuel Kent presťahoval svoju rodinu do Walesu a Constance bola začiatkom roku 1861 poslaná do kláštora vo Francúzsku. V auguste 1863 sa Constance vrátila do Anglicka a odišla do St. Mary's Home v Brightone. Bol to dom pre nábožné dámy, kde strávila ďalšie 2 roky ako platiaci host.
Zdalo by sa, že Konstanz nebola až taká zlá a možno nebola schopná znášať niečo také, ako je vražda vo svojom svedomí. A rozhodla sa, že v klamstve už nebude pokračovať. V útorok, 25. apríla 1864, Konstanz v sprievode anglokatolíckeho duchovného reverenda Artura Wagnera, riaditeľa domova, vošla do sudcovskej kancelárie na Bow Street a priznala sa k vražde nevlastného brata, sírovi Thomasovi Henrymu, hlavnému sudcovi. Najskôr sa priznala reverendovi a súhlasila s tým, že sa vydá spravodlivosti. Wagner bol teda svedkom, ale odmietol uviesť bližšie informácie, pretože boli vyslovené pod pečaťou sviatostnej spovede. Konstanz sa postavila pred súd 21. júla 1865, a to v Salisbury Assizes. Mala vtedy iba 21 rokov. Trvala na tom, že konala celkom sama, a nie zo žiarlivosti, hoci neskôr vysvetlila, že to urobila z nenávisti k svojej nevlastnej matke, ktorá si uzurpovala postavenie jej vlastnej matky Mary Ann v domácnosti Kentových. Podstata priznania Konstanz spočívala v tom, že po čakaní, kým rodina a služobníctvo zaspia, otvorila okenice a okno v salóne a vzala Francisa z jeho izby, zabaleného do prikryvky, ktorú si vzala z jeho postielky. Plachtu a vonkajšiu prikryvku pritom nechala neporušené a upravené. Opustila dom a potom v súkromí chlapca zbavila života, a to žiletkou ukradnutou jej otcovi. Zdá sa, že vražda nebola spontánnym činom, ale pomstou, a vyzeralo to, že Konstanz bola v určitých chvíľach skutočne duševne nevyrovnaná. Počas súdu Konstanz požiadala, aby reverenda Wagnera už nepredvolávali ako svedka, a bolo jej to umožnené. Pozícia, ktorú reverend zaujal pred sudcami, vyvolala veľkú verejnú diskusiu v tlači. Objavilo sa značné rozhorčenie verejnosti nad tým, že reverend musel zamlčať niektoré skutočnosti, ktoré boli vyslovené počas spovede. V snemovni lordov, Lord Westbury, vtedajší lord kancelár, v odpovedi na jeden z listov týkajúcich sa tejto témy uviedol, že, citujem, nie je pochyb o tom, že duchovný anglikánskej cirkvi nie je v súdnom konaní alebo trestnom konaní privilegovaný na to, aby odmietol odpovedať na otázku, ktorá mu je položená pre účely spravodlivosti. A to ani z dôvodu, že jeho odpoveď by prezradila niečo, čo sa dozvedel pri spovedi. Je nútený odpovedať na takúto otázku a anglický zákon ani nerozlišuje privilégium odmietnutia odpovedať rímskokatolickým duchovným alebo duchovným akéhokoľvek iného náboženstva. Lord Westbury uviedol, že proti Wagnerovi bol v skutočnosti vydaný príkaz na odsúdenie za pohrdanie súdom. A k tomu naozaj došlo, zdroje uvádzajú, že nikdy nebol odsúdený. Vyhlásenie lorda Westburyho v snemovni lordov vyvolalo protest Henryho Pilpotca, biskupa z Exeteru, ktorý napísal list, v ktorom dôrazne obhajuje zachovanie privilégia mlčať, na ktoré si nárokoval Wagner. Biskup tvrdil, že kanonické právo v tejto oblasti bolo prijaté bez odporu akéhokoľvek svetského súdu a že bolo potvrdené knihou spoločných modlitieb v službe pri návšteve chorých, a teda schválené zákonom o jednote. Pilpot sa podporil Edward Loved Bailey, ktorý napísal brožúru o otázke privilégia Kňaz kajúcnik. Z biskupovej odpovede je zrejme, že Lord Westbury vyjadril názor, že 113. kánon z roku 1603 jednoducho znamená, že duchovný nesmie dobrovoľne bez zákonnej povinnosti prezradiť, čo mu bolo oznámené pri spovedi. Zdá sa, že tiež vyjadril názor, že verejnosť v tom čase nebola v nálade znášať akúkoľvek zmenu pravidla, ktorá si vynucuje zverejnenie takéhoto dôkazu. Odvtedy je možné slova vypovedané pri spovedi použiť ako svedectvo pri súdnom procese, ak je to naozaj nevyhnutné. Na súdny proces napokon neboli predvolaní žiadni svedkovia a Konstanz bola usvedčená z vraždy
a odsúdená na popravu obesením. Vzhľadom k jej veku v čase spáchania činu však dostala milosť od kráľovnej Viktórie a jej trest bol zmiernený na doživotie. Po 20 rokoch bola prepustená z väzenia Milbank v roku 1885, keď mala 41 rokov. V tom čase sa veľa špekulovalo, že priznanie Constance bolo falošné. Mnohí sa domnievali, že jej otec, známy cudzoložník, mal pomer s Elizabeth Gaff a zavraždil chlapca v návale zúrivosti po tom, čo ich vyrušil. Táto teória zapadá do vzoru predchádzajúcich udalostí, kedy sa Kent zamiloval do rodinnej opatrovateľky Mary Drew Pratt, zatiaľ čo umierala jeho prvá manželka Mary Ann. A následne sa oženil s Mary Pratt, ktorá sa stala matkou Francisa. Mnohí boli od začiatku podozrievaví voči staršiemu synovi, Williamovi Kentovi, a to vrátane spisovateľa Charlesa Dickensa. Autorka Kate Summerscale však vo svojej knihe The Suspicions of Mr. Witcher or The Murder at Road Hill House z roku 2008 dospela k záveru, že ak bolo priznanie Constance skutočne falošné a išlo len o akt na ochranu inej osoby, bolo to v prospech nie jej otca, ale jej brata Williama Sevilla Kenta, s ktorým mala veľmi blízky súrodenecký vzťah, ktorý sa ešte prehlbil tým, že jej otec odvrátil svoju otcovskú pozornosť od detí z prvého manželstva a venoval ju deťom, ktoré mal so svojou druhou manželkou. William bol počas vyšetrovania skutočne podozrivý, ale nikdy nebol obvinený. Summerscale naznačuje, že ak William nebol vinníkom, výlučne zodpovedným za Francisovu smrť, bol aspoň spolupáchateľom. Constance svoje priznanie nikdy neodvolala, dokonca ani po smrti svojho otca a brata. Močala aj o motíve vraždy. Vo všetkých svojich vyhláseniach zdôrazňovala a trvala na tom, že voči svojmu nevlastnému bratovi neprechovávala žiadnu nenávisť ani žiarlivosť. V dôsledku svojho výskumu Summerscale dospela k záveru, že vražda Francisa bola bez ohľadu na to, či ju spáchala Constance alebo William, či už sami alebo obaja, činom pomsty voči ich otcovi za to, že obrátil svoju pozornosť a priazeň na deti z druhého manželstva. A Francis bol jeho obľúbeným synom. Priznanie Constance prišlo príliš neskoro na to, aby zachránilo kariéru Jonathana Witchera, ktorý bol už dôchodku dávno predtým, než sa Constance objavila na Bow Street a potvrdila jeho pôvodné podozrenie. V čase priznania už pokojne žil v Salisbury, užívajúci zaslúžený dôchodok. Bol predurčený na to, aby si ho pamätali skôr prostredníctvom fiktívnych detektívnych postav, ktoré inšpiroval, než pre jeho vlastné forenzné schopnosti ako detektíva. Počas svojho pobytu vo väzení Constance začala vyrábať mozaiky pre množstvo kostolov, vrátane prác pre kryptu v katedrále svätého Paula. Noelin Kyle vo svojej knihe A Greater Guilt rozoberá prácu, do ktorej sa Constance zapájala, keď bola uväznená, vrátane varenia a upratovania. Pri mnohých príležitostiach žiadala úrady o svoje prepustenie. Jej brat William Saville Kent, morský biológ, s ktorým mala Constance blízko, emigroval do Austrálie, hľadajúc anonymitu a únik z rodinných škandálov. Potom, ako sa Constance dostala na slobodu, rozhodla sa odísť za ním a znovu sa objavila ako Ruth Emily Kay. Stratila sa tak z dohľadu verejnosti. Britská tlač sa občas pýtala, čo sa stalo s neslávne známou vrahyňou, ale dospela k záveru, že pravdepodobne emigrovala a zomrela v zámori. William a jeho druhá manželka sa presťahovali do Tasmánie v roku 1884. Sprevádzala ich jeho nevlastná sestra Mary Amelia, vtedy vo veku 29 rokov. V roku 1886 sa k ním pridali traja mladší nevlastní súrodenci. William sa zamestnával po celej Austrálii, než sa konečne vrátil domov do Británie, kde zomrel v roku 1908. Zvyšok rodiny však zostal v Austrálii.
Najmladší Aikland, narodený iba niekoľko týždňov po vražde, zomrel v Austrálii v roku 1887. Mary Amelia a Florence sa tiež usadili v Austrálii, no s Constance neudržiavali takmer žiadny kontakt. Evelyn zomrela v Melbourne v roku 1940. Constance sa vyučila za zdravotnú sestru, potom ako sa počas epidémie tyfu prihlásila ako dobrovoľníčka a ošetrovala pacientov v stanoch roztrúsených po celom areáli nemocnice Prince Alfred Hospital. Potom bola vymenovaná za vedúcu sestier ženského lazaretu v Coast Hospital. Tak sa dostala do Little Bay v Sydney. V rokoch 1898 až 1909 pôsobila na dievčenskej priemyselnej škole v Paramarte. Rok žila v meste Mittagong v Novom Južnom Walese a potom sa stala vedúcou domova sestier Pierce Memorial v East Maitland, kde slúžila od roku 1911 až do odchodu do dôchodku v roku 1932. Vtedy mala 88 rokov. V roku 1927, vo veku 84 rokov, ju vzal na let lietadlom kapitán Hammond, pilot zo Stratfieldu, z prvej svetovej vojny, čo sa jej nesmierne páčilo. V roku 1928 dostali britskí vydavatelia kuriózny list s názvom Prípad Constance Kent od Johna Rhoda. Bol adresovaný vydavateľovi Jeffreymu Plessovi a bol odoslaný zo Sydney. Tento list s 3000 slovami, ktorý sa stal známym ako The Sydney Document, namietal proti tomu, že prvá pani Kent bola označená za duševne chorú a načrtol ostrý vzťah medzi Constance a druhou pani Kent. Hoci bol list napísaný v tretej osobe, list mohla napísať iba samotná Constance. Ako som spomínala na začiatku, slečna Kay strávila posledné roky v zotavovni Loreto v Stratfielde, kde sa dožila svojich stých narodenín. Až v 70. rokoch vyplávala na povrch pravda o jej skutočnej identite. Krátko pred smrťou požiadala svoju neter, aby ju navštívila. Olive bola dcérou Mary Amelie Kent, nevlastnej sestry Constance. Olive však nevedela, že slečna Kay bola jej teta. V Maitlande s ňou strávila len málo času. Citujem. Slečna Kay žila v dome sestier vo West Maitland, keď som ju prvýkrát videla, čo boli 4 roky po matkinej smrti. Potom slečna odišla do dôchodku. Povedala, že moju matku poznala a chcela sa stretnúť s jej dcérou. Môj manžel ma odviezol do Maitlandu a obom sa nám milá starenka zapáčila. Koniec citátu. V neskorších rokoch Olive napísala, že bola pozvaná na oslavu jej stých narodenín a pozvanie prijala. Constance vraj bola úžasná stará dáma, ktorá stále nenosila okuliare na čítanie a bola veselá a zdalo sa, že ju všetci majú radi. Krátko pred smrťou slečna Kay odhalila pravdu o svojej identite počas Olivínej návštevy v Stratfielde. Mary Amelia, ktorá mala 5 rokov, keď jej brat zomrel, povedala svojej dcere len to, že vtedy došlo k rodinnej tragédii, ale nepovedala jej žiadne podrobnosti. Počas 70. a 80. rokov 20. storočia Olive kontaktovalo množstvo výskumníkov, ktorí sa zaujímali o príbeh jej tety. V závere spomeniem, že druhá pani Kent ochorela a zomrela 17. augusta 1865 na zápal pľúc vo veku 46 rokov. Samuel Kent a mladšie deti sa presťahovali ďalej na sever do Walesu. Samuel zomrel 5. februára 1872 na ochorenie pečene vo veku 72 rokov. Bol pochovaný vedľa svojej manželky na cintoríne v Lagolen. Staršie deti už odišli z domu, Mary Ann a Elizabeth žili spolu. William Kent, brat Constance, pracoval v Britskom múzeu potom, ako sa po smrti prvej manželky presťahoval späť do Británie. Neskôr v tom istom roku sa oženil s Elizabeth Bennet, dcerou Thomasa Bennetta, ktorý sa odvolal na ministerstvo vnútra, aby Constance prepustili z väzenia, čo však bolo zamietnuté.
Road Hill House stále stojí, ale teraz sa volá Langham House. Náhrobné kamene označujúce hroby Sevilla Kenta a prvej pani Kent možno stále nájsť na cintoríne v Coldstone, ale nápisy sú takmer nerozlúštiteľné. Postava Constance sa objavila aj v múzeu Madame Tussauds a bola inšpiráciou pre zápletku v knihe Mesačný kameň od Wilkieho Collinsa, ktorú mám osobne veľmi rada. Ďalej inšpirovala diela Act of Darkness z roku 1983 od Francisa Kinga, Other People's Worlds od Williama Trevora z roku 1980, alebo z novších diel je to šiesta kniha o Ellie Griffiths od Ruth Galloway s názvom The Outcast Death z roku 2014. Ďakujem, že ste si našli čas pre vypočutie tejto časti podcastu. Teším sa pri ďalšej epizóde.